Hej. Toto je vyjebaný Magic Jazz 1. Fajčím cigu. Je tu práve 8 hodín ráno. Píšem text. Si zabil. Ty kokos, opäť som našiel chuť písať. Opäť som našiel zdroj inšpirácie. Niečo z toho tu teraz zarepujem do tejto fantastickej hudby. Vychutnávaj tú hudbu, počuješ to? Už je preč. Preto prečo som skutočne žil, som nehal zobrať si. Bola to aj moja voľba, no často neviem, či bola naozaj tak dobrá. Veľakrát do nej pochybujem, veľakrát myslím na to a chcem to späť. Nás naspäť tam, kde ostali ste bez mňa ďalej. Každý moment bol silný moment. Aspoň ja mám ten dojem. A ďalej mi chýba text.